Volám sa Kristina Frániková a som riaditeľkou spoločnosti Sunset. Pre Sunset pracujem už 11 rokov a Sunset sa medzi tým stal môjim druhým domovom. Práca opatrovateľky je psychicky aj fyzicky náročné povolanie a my svoje poslanie vidíme v zabezpečení súladu medzi požiadavkami klienta a požiadavkami opatrovateľky. Vlastne prečo táto služba existuje je, aby sme umožnili seniorom stráviť ich posledné chvíle v pohodlí domova. A o to sa tu vlastne všetci snažíme. Pri mojej práci sa denne spoznávam s mnohými zaujímavými ľuďmi a práve toto mám na tejto práci rada, že vždy spoznám niekoho nového a najviac ma pri tejto práci poteší, keď počujem takúto úprimnú radosť alebo také poďakovanie na konci každého telefonátu alebo teda pri osobnom stretnutí s každou opatrovateľkou. Tým, že sme veľká spoločnosť, máme mnoho pozícií, ktoré si môžu naše opatrovateľky vybrať. Takže vždycky zvažujeme, aké má požiadavky naša opatrovateľka. Máme veľmi príjemný kolektív, hlavne teda je to mladý dynamický kolektív, ktorý rád komunikuje s ľuďmi. Tak pre mňa bolo výhodou, že ja ako bývalá učiteľka nemčiny a francúzštiny mohla som tieto moje jazykové znalosti plne pri tejto práci tiež využiť. Sunset je jedinečný svojim prístupom k opatrovateľkám. Vždy, keď som zavolala, pýtala sa na nejakú radu alebo potrebovala nejakú pomoc alebo nejaké urýchlené vybavenie, tak to vždy bolo vyjdené mi v ústrety, veľmi promptne reagovali a snažili sa všetko čím skôr urobiť tak, aby to bolo výhodné pre všetky dotyčné strany. Rodiny si tie opatrovateľky vážia, cenia si ich, vychádzajú im v ústrety. Snažíme sa nielen rodinám nájsť správnu opatrovateľku, ale aj opatrovateľke správnu rodinu. Ja sam Monika Tornjož, ja sam regionalna referentica za Hrvatsku. Volim ovaj posao jer je dobar osjećaj naći nekom posao, ulepšati mu dan, dati mu motivaciju i nadu da se usavršava i da radi na sebi. Nagyon örülök, amikor kedves e-maileket vagy pozitív visszajelzéseket kapok, mert jó érzés, hogy tudtam segíteni azoknak, akiket regisztráltam, és így kicsit közelebbről megismerhettem. Cu toții știm că munca unei îngrijitoare este destul de dificilă, iar Sunset este anume acel partener de încredere care a reușit să obțină experiență și profesionalism pe parcursul activității sale. Sunset oferă posibilitatea fiecărei îngrijitoare de a-și găsi un loc de muncă stabil în Germania. Noi oferim suportul nostru, siguranță, stabilitate și confortul de a-și găsi un loc de muncă.